I buy. Slovakia. Ahoj, Ahoj. Typek chce od nás 200. ja Karol Gott. Ja Karel Gott. Ahojte, poďte sa s nami pozrieť do najstaršej časti Hurgády menom Dahar. Momentálne čakáme na autobusy, musíme nejaký stopnúť, takže poďte s nami stopovať. Takže stále čakáme a žiadny autobus nejde. A stojíme tu vedľa nejakej El Salam Hospital a furt nejde žiadny autobusík. Čakáme, no. Hello, Dahar? Dahar? OK. Cesta stojí 15 egyptských. Jsme tady sami v autobuse. Sme zatiaľ sami. Takto tu vyzerá. Pomaličky budú nastupovať ľudia. Myslím si, že je tak 50 stupňů dneska. Šťastie, že sú otvorené tie okná, inak by sme sa tu uvarili. Vodička musí byť, prosím. Tak a sme tu. Ovocíčka, markety, oriešky. Hello. Že takto to tu majú. Tam je nejaký nákupák menší. Je tak krásne teplo, ale zároveň aj trošku fúka. Ale strašný horko. Ale strašné horko. Hlavne ešte, ak sa od toho vyhrievaného asfaltu úplne to sa dvíha hore. Takto cuketky, melóny. Ideme sa momentálne pozrieť na tú... Čo to je? Čo to je? Kde ideme? Trh se zeleninou. Se zeleninou. Je to trh se zeleninou. Vidíme sa tam. Zaujímavé, že oni majú toho svojho prezidenta skoro všade. Hello my friend. No to takto. Čočky a také, čo sme videli v predošlom videu. Kto nevidel, hodíme to video do popisu videa. Je konečne chládok, to je proste neuveriteľné. Veď? Jo. Osliček. Neviem, či som ja široký, alebo ona je taká malá, že... Já jsem malá. Hello! Človek, kto by chcel ísť aj na dovolenku, tak určite odporúčame pred tým horkom. Pozri, jak tam jazdí ten malý na motorke. Má tak, ja neviem, 10 rokov. Ani nie 10. Je to obdivuhodné. To léto je spíš jako na koupání, než na nějaký výlety. No a už sa pomaličky blížime tam. Neviem presne, či to je tá hala, ale už tu vidieť, že majú tie... Čo to je? Petržel, fakt? Som myslel, že to je ten celer, hneď by som aj sviečkou spravil. A tam zabočíme doprava, a takže busík jazdí rovno sem, viď? No. Sa pomaličky blížime, pozadí máme krásnu mešitku. Sme vedľa tej haly a poďte sa s nami pozrieť, jak to tu funguje a čo všetko sa dá kúpiť, čo všetko predávajú. Uvidíme, no. Hneď nás vítajú tuto petržleny, Hrozno. To je Hrozno? Hrozno, veď? Stojí 35. 35? Jo. Tam bola cena? Jo. Že majú tu úplne zo všetkého. Krásne vyložené paradajky, všade hrozná, papriky. Proste sa mi zdá, že aj pomaly lepšia kvalita než v obchode. Až na tej zemiačky, no. Ale krásne manga, pozri sa, veľmi krásne. Hello! Krásne manga tu majú. Uhorky, melóny. Musíme doplniť vitamíny a Za tam 15 majú... rajčata. Za 15? Tady ten má za 15. A jo, vlastne za 15 rajčata, to je tiež dobrá cena. Zemiačky, paradajky. Nebo za 10? 10 skôr. Hamele! Tak ideme nájsť krásne Hrozno. Alebo majú tu takýto market, čipsiky, syrokrémy, vajíčka, lušteniny, no tento je pekný obchod, aha. Beautiful, krásny obchod, krásny. Každé jedno zrnko, ja si myslím, musel postaviť po jednom. Alebo tú čočku. Ma úplne prekvapilo, jak to má vystavené. Aj tento tu má takisto vystavené tie zrnká. Alebo tu majú metly napríklad. Je zajímavý, že ty rajčata stojí po každý jinak. Musíme nájsť Hrozno krásne. Jo, tady. Bikam? 50.
الله الله الله. Hello, Hamile. هو تمام. كله تمام؟ وايه اخبارك؟ مية مية. الصلاة على النبي. اديني صورة ها؟ كرت. والله مش بطلع كروت. Nie rozumiem, I don't understand. ها. Co to może być? What's this? Chutnamy. Co to je? Ah. To bol... To nás chce zabít, ne? Ale limetky si vezmeme. To je máta? Jo. Neviem, čo to bolo. Nevím, co to bylo, ale bylo to strašně hořký. Strašně hořký. Jedno problém? Strašne to bolo horké. Limetky si vezmem. Limetky si vezmem. Lime. Zoberieme si limetky. 2 كيلو. Mohamed Salah, good. How much? Asi nechce peníze. Money. Plus. Flus. 20 جنيه يا خالد. 20? 20. 20 اوكي. Takže za pol kila lentiliek, či čo to je limetiek 20 egyptských. Budeme písať ako stále cenu pod video. Bolo to kyslé, že? Bolo to strašne kyslé. Takže máme první úlovek, limetky. To stáli 20. A já nevím, co teďko bychom Hrozno, zapiť. Aspoň vodu. No, thank you. Potrebujeme hrozno a musíme ísť tam, kde to bolo to veľké, že? Úplne to bolo horké na chuť a furt to mám v ústach, furt. Já nevím, na co oni to používat. To bolo strašne horké. A potom, jak som ešte zahryzol do toho šťavelu, alebo čo to bolo ešte viac horké. Potom mi dal tú mátu, to ešte horšie bolo. Limetku ti dal. Takže tak, ideme nájsť to hrozno veľké. Tady zabočíme, vidíme, čo majú tady. Majú tu takéto trička, papuče, rukzaky. Jo, našli sme to. Tohle to, veď? Jo. Ochutnáme. Hey, 30. I buy. Je dobrý. Teletin? Ajva? Sice je to bez chuti, ale má veľa šťavy v sebe. Jo, tak si trošku vezmeme. Jo? Become? Yes. Video. Welcome from Slovakia. Ahoy. Ahoj. Yeah, Karel got. Ja Karel Gott. Je to dobré, je šťavnaté. No. This? Yes, this and this Shanta. خلاص حط الثانية دي وتمام. Good? Kalas. Kalas. Good. Stačí, ne? This. Ešte toto. تمام كده. Jak kúkajú do tej peňaženky. Ha? Arabic? No Masri. Enta Masri. Ana Masri, Enta Masri. Ajwa? Bye. Thank you. A takže sme kúpili hrozno. Zase si mysleli, že jsem egypťanka? No. Tak človek by ani nepovedal, vieš. Good price? Yes. I will take. No problem. How many kilogram you want? No kilogram, only 6 piece. 6 piece? 6 piece. No problem. How many? But she will take. You can choose. Choose which one you like it. No problem. No problem. Where from? From Slovakia. Oh, Yakshi Max. Yakshi Tula. Jak się tula. Yakshi Tula, ya boy. But now Masri. Masri. You know Yakshi Tula? Akshetula no. I know. Aha. No, that's not good. No good. Ana Bahagbak. بحبك ايوه. I love you much. Okay, I will search for other bloom. No problem? Thank you, bye.
Takže chcel za, koľko tam bolo? 200 gramov. Takže chcel 130. 130 egyptských za 6 kusov blumov, ale boli pekné, že? Byli pěkný, ale Ale strašne drahé, strašne drahé. Musíme nájsť druhé. byli aspoň hodnocený. Asi už nebudú. Tiež nejaký obchúdek zamrežovaný. Ale plumy nemajú už. Pozrieme tady. Je čičinka. Ona bola na veteríne. Dáme jej papať, viď? hospital Oh. tomorrow after tomorrow. Ojojoj. Baby, Five inside. Oni sú úplne... Taká to bola aj piketka, viď? Ešte má 5. Aha, pozri, jak ich tu vykladá. Ty vado, tam nakládá jak brambory. To je krásne. A jak jsou šílený. Počkej. Ten hador. Že kapačku má pre nich. To je krásne, viď? This for you. You're welcome. Fú. Granulky môžeme ešte vysypať. Тик يا ميشو. ميشو. ولا ميشو. خلاص ميشو ليزا. بس. Oh my God. خلاص. تقدر بس معاهم تاكل معاهم. Aj. ميشو. To je zvěřinec. خلاص. To jich má strašně moc. Strašne veľa, no. Extrém. Tak toto sme ale že fakt nečakali. Jsme nečekali tolika koček, co tam měla. Extrém. Musíme se vymotat ven. Ešte sa pozrieme, čo majú tu. Majú tu matrace. Taky to vypadá úplně celý Rozbombardované, že? úplně. Tady sa asi... Poď pozrieme sa, čo tu majú. Hello! Rice pudding? Rice and milk. Rice and milk. Ochutnáme? Chutnáme jeden. We can try one, but you have cold? All the cold. Cold. But small leg. Small. We have like this also inside fruit salad and banana. Okay, this. Zoberieme toto. One. Wahab. Zoberieme jedno. Ochutnáme to, čo to je. Tak toto vyzerá, zapekol nám tam vidličky. Mňa nie je vidieť. Ani to není moc sladký. Dole je takový puding, rejžovej. Ale ešte sme sa tam nedostali. Já už jsem se tam dostala. Fakt jo. A nahoře ovoce. Čakaj, ukážeme to. Vyzerá to nejak takto. Ale to je... To není rýža? Ty, ale ten puding je Nie. mega dobrý. Je to rejžový puding. Ale ten puding je... Ten puding je úplne niečo... Mňam. Dobre to je, veď? Musíme sehnat nějaký pití. Čaj? Som z toho milo prekvapený. Prešla minúta. Zežrali sme ho celý. To ovocie na tom bolo fakt ani nie kyslé, ani nie sladké. Už nechceš? Takže to je rýžový puding s mliekom A ovoce. a ovocie na vrchu bolo. Tak a teď Hotovo. si jdeme sehnat něco k pití. No tam je voda, chladiak nejaký. Budeme sa pozrieť, čo tam majú. Majú tu nejaký peach cola majú. A takéto sme ešte nepili, hroznové, pšenicové. Pšenicové, môžeme zobrať, ochutnať. No neuvidíme, je to zazámkovaný. Chladiak nad nami zvíťazil 1-0. Žel? Bohužiaľ zvíťazil chladiak. Majú tu čistú vodu. Šiši. Čo to bylo? Voda. Musíme nájsť vodičku. Hamle! Úplne nechápam. Ale to je zaujímavé, že nikto tu není, vieš, jak z toho musia oni zarábať. Že? Málo lidí tady je, Vôbec, nikto tu není. Nikto. A je 4:30. 4:30 a Jako není ani... tady majú vodu, ale či to je pitné? Hello my friend. A zase sme vonku. Tam je ďalší vchod, môžeme ísť. Tak sme zašli, tak tu majú takúto pekáreň. To vyzerá dosť dobre.
Kot. Chceš něco ochutnat? Jo. No a takéto tu chleby majú. Niečo zoberieme, že? Čo zoberieme? Jdeme to jedno, vyber něco ty. To sú tie, čo sme testovali. Tak, zoberieme. Čo zoberieme? Zoberieme tohleto, viď? Toto? Zoberieme jedno toto, neviem, čo to je. To bude s datlovou náplní, pravděpodobně. Tohleto? Ochutnáme? Můžeme ochutnat. Nějak neodpovídá. Spýtal som sa, že čo to je a to, čo si máme nabrať sami? Ale nemáme pitlík. To je ešte teplé. Takže zoberieme ešte tento preclík a tudle tu onu. Věc. Ten? Thank you. Takže 10 egyptských. Thank you. This is from shop. Thank you so much. Takže sme dostali toto zadarmo. Alhamdulillah. Tak, máme. Máme. Thank you. Bye bye. Teď si najdeme nějaký pití. Hello. Sadneme si sem? Tady majú, aha. Tady majú nejaké pití. Čo si zoberieme? A to patří Džusík? k tomuhle shopu. Jo, k tomuhle. Džusík? Tady je ten koktejl. Něco ještě. Vůbec nechladí. Ne jo. A tam tá dole? Nechladí, veď? Jahodová Fanta, teda jablková. Podle mě není ani tak. Chladí? Takže koho čo berieš? Není moc birel. Oni tady mají birel. Ale to je tento. Asi len nealko. Já chci malou, Jo? nejmenší kolu. Malou kolu. Ja si zoberiem toto nejaký ten. Vamos. Pay here? Asi tady. Pay here. Hello. Mělo to stát 30. Si myslím. Bikam? 35. Tak, peňažky nám vydal a ideme si sadnúť ochutnať tieto vecičky. Jo? Tady? No, tak sme si objednali v miestnej kaviarne. Sme objednali čaj a arabskú kávu. Dát si čaj v 50 stupních. Dobre to je. Dáš? Strašne to je dobré. Že? Jak nejaký radler. Jo, akorát sladčí. Co tam je, jo? Je to v pohodě. Je to v pohode. Takže čakáme na náš čaj. Jak je u nich už známe, človek si objedná dve veci a donesú len jednu. Je to tak? Tak to vyzerá. Na můj čaj zapomněl. Na čaj zabudol. Čakáme. Takže takto to vyzerá. Krásna kávička, čajík, cukrík a ideme ochutnať tie naše dobroty. Chutnáme preclík. Pôjde, dá sa. Dobrý je. Ale je nasládlej. Nevím, proč je zase nasládlej. Ale viem si to predstaviť s kávou. Bohužiaľ kavička ešte vrúca. To spálíš. Bole, no. A strašne, extrémne silná. Akurát tam pozerám malý. Tak, čo ďalej? Ideme ochutnať túto malú buchtu. Takže kolik tomu dáváš? Koľko tomu dávam? Vieš čo? Dávam tomu tak... Já dávám 5. Jako je to v pohodě, ale nemuselo by to být tak nasládlý. S nutelou by som vedel si to predstaviť. A ideme ochutnať túto malú buchtu. To má nějaký jiný těsto, ne? Dobre to je, viď? Asi sa preto vrátime. To nie je ani cottage cheese, ale čo to môže byť? Něco jako feta cheese. Takový Přijde mi jako to také, no. nasládlý. Jo. Slaný. Na slaný. Feta cheese. Ale je to dobré, že? Ďalej tu máme takúto buchtu. A s čím bude, uvidíme. Pokládám, že to bude datle. To je ještě tefloučky, no. To je asi najlepšie z najlepších. Jo. To je mega dobré. Ale fakt je to dobré. Je? Je to mega dobré.
Tomuto dávam tak 10 z 10. Je to najlepšie. Tá káva v tom horku nestíha ani vychladnúť. Ne. Je úplne horúce. Zdravá tak nahla. To blázen, veď, on to tady píský a není vůbec slyšet nic tady. Museli sme upozorniť Capka, lebo začal púšťať nahlas hudbu. Reproduktor je hneď vedľa nás. Som myslel, že mám sluchatka. Čo budeš na ten čaj? Jsem ho neochutnala. Dobrý. Není silný? Je trošku silnější, ale dobře sladký. A jak to oni robia? A co? Takýto čaj. Že je dobrý? Nevím. Ale káva je mega. Len do polovice šálky mám kávu. To je strašne silné. Ochutnaj. My ešte stále sedíme, vychutnávame si kávičku, čajík, dopijeme, ideme skúmať ďalej. My sme si svoju kávičku a čajík dopili, ideme zaplatiť a ideme skúmať ďalej. Typek chce od nás 200. No Arabic. You speak English? We ordered one coffee, one chai, 2 maya, and he want from us 200. 200 Egyptian pound. It's too much. كله شاي ب 20 وقهوه 50 واثنين ميه ب 40 الميه ب 10 One water 10. 10 pound? Yeah, Okay, yeah, still. 10, 10, 20. T 20. 20, yes. Yes. Okay. 10. اثنين قهوه فرنساوي 50. Coffee with black. Coffee and coffee milk. Milk? Coffee milk. 15. Maximum 50. 15. 20, 14. Yes. 15. Daj kalkulačku. 90, yes. 90. But he want 200 from us. No. هو speak ما في تمرين هو حسب غلط بس. 90. 90, yes. That's better. Thank you. Alhamdulillah. Take good, extra. 200 chceli od nás. اديله 100. 100 سعر. Only 100 No pass. problem. لا يا ابو معوش معجين شنو That's too much, 200. لا هو حسب غلط. انت مافيا. بروبليم. انت مافia. Ty kokot. No, tak nakoniec sme mu dali 100 a nech ide. Chápeš to? Ty pido. Tak nás takto chceli oklamať. O 100 nás chtěli oklamat, no. Takže jsme museli zakročit a Jeden čaj. vrátil nám 100 teda, no. Dali Jeden jsme mu 200. jeden čaj 20, 2 malé vody 10 a čaj, teda káva s mliekom 50, tak si to spočítajte. Tak. No i tak si Plumy. řekl vysoký. Majú tu plumy. How much for this plum? 150. Ježiš, OK, thank you. Hodne. ten je ještě dražší, ne? Jo, tam sú mesa pred nami. Pozor, lebo to šplechne. A jo, toto majú vajíčka. Vyhoď ju. Good, bravo. Peniaze. Do pič. Extrém. Ale že to neodletí, veď? Takže to neodletí. Takže středílka, víš, asi. Myslíš? Oni nemůžou lítat. To mi neříkej, že to někdo jí, tohleto. No, minule, keď sme si pozerali, Oni z toho dělají polívku. no, Ale tady je to maso. toto majú to meso. To je čo? Asi vajce. Extrém, Jsou veď? úplně okalikaný. Ale smrdí to tady. Extrém. To je proste ich, no. Počka. Dáme granulky? Dáme granulky, veď? Nejdi preč. Ale je kastrovaná. Je. Má uško zarezané. Je kastrovaná. To ani nepozná snad, čo to je. Ale papa. Tak, čo tu majú ďalej? Tu tiež majú nejaké meso, počkaj, tu sa modlia. Tiež tu majú, no. Hello.
No a kaviareň, už to asi viac toho mať nebudú. Ideme pozerať ďalej. Gradulový. Yes. Takže už sme prešli celý ten bazár a ideme sa pozrieť ďalej, čo užitočného nájdeme. Tento je krásny, strašne krásny. Ale všade pejsci, všade pejsci. A tento je strašne krásny, tamten. Lepšie bolo tam, že? V chladku. Je tu strašný horko. Strašné. Sluníčko pálí. Žiadna voda. Teraz ideme popri takých malých obchúdkov. Majú tu všelijaké toaleťáky a takéto veci. Všetko na to praží to slniečko. Několikrát se nám stalo, že jsme si koupili vodu a byla úplně zapařená, taková nahořklá. Alebo majú tu nejaké džusy, smutíčka. Víš, ale zrovna v mesiarniach nemajú žiadne meso. Ja si myslím, to už majú všetko vyprodané, veď? Krásne stromečky, ďalšia kaviareň, úplne taká zapadlá. Sme tu zabočili do takej uličky. Majú tu tiež mesa, odrezky, to nebudem ani ukazovať, to akurát dobré pre mačky. Pozri, Tam je kočička. tam je kočička malička a tiež tu majú takéto sliepky. Hneď si oddychla tam mačička, zeleninku. Tam je ďalšia mačička pod autíčkom. Zemiačik. Ale je strašné horko, strašné horko. Potom tu majú takéto veci ešte. Tiež kačky, husy. No a toto bude niečo také... Aha, tyjo, to kde Tady je sme? další tržiště. Tady je ďalšie tržište. Majú tu všetko. Tiež husy, kačky a takéto. Tam sú aj dokonca ešte aj tieto. Čo to je? Blablabla. Jak sa to volá? Krocani, ne? Krocani, no. To je úplne nádherný tento. Ale chudáci, ty, co jsou dole, tak se nemůžou ani pořádně natáhnout. To je to. Je barančík, tam je. Hello! Ty pič. Krásny barán. Či čo to je koza? Bé. Sora. Bé. Tu sa niečo varí. My sme na tej hlavnej, že? Tu je ďalší. Hello! Tu je ďalší. Ideme sa momentálne pozrieť kostol v starom meste a sme nejakých kilometr od neho, kilometr a púl, tak poďte sa s nami na ňo pozrieť. Takto oni usilovne pracujú, vedro po vedru, nesia až úplne hore a u nás na Slovensku už nevedia pomaly 10 rokov postaviť ani jednu posranú diaľnicu. Už sa pomaličky blížime k našej finálnej zastávke, ale toto teplo to človeka zabije. Je mega horko, mega horko. Majú nejaké jedlo zafahať. My sa blížime k tomu kostolu, on je hneď napravo. Majú tu nejaké aj takéto posedenie, krásne. Majú tu nejaké smoothiečka, cola, Sprite, Fanta, mango. Ale ceny nepíšou. Ceny nepíšou, no. A to by malo byť nejaká fontánka toto. A bohužiaľ nefunkčná. Bohužiaľ fontánka nefunkčná. To by bolo tak dobre si tam sadnúť a počúvať tú vodičku. Veď? A já už teď ten kresma. Jo, my sme za chvíľku ten kostol, no. A mega horko. Mega. Rušné ulice, jedlo, kebab, poje sa to tam, točí to meso. Hello my friend, Amele. Krásne, úplne to vonia. Nechceš si dát? Nechci. V tomto horku to by som sa uvaril, kebyže si dám tu. To by som bol presne taký istý, jak to kura okolo tej tyči. V tomto horku nie. To jedine, človekovi sa ani práve že jesť nechce v tomto horku. Čakaj, tam sú policajti, takto. Práve, že to sa človeku ani nechce jesť v tom horku.
Iba vodu, vodu a vodu. Nič viac. A čaj. A čaj. Tak. Poďme to nastriekaj. Tak. My sme k nemu prišli. Tak to vyzerá. Krásny. Ideme sa opýtať, či sa dostaneme dnu. To by bolo najlepšie. Sa pomodlíme, aby náš YouTube channel čo najrychlejšie vyrástol. Milý zlatý pán nás pustil dnu. Aha. Toto by u nás asi neprešlo si tu kopať futbalovou. Poďte sa pozrieť s nami. No. Kde si? Stratená. Ideme sa pozrieť. Ja si myslím, že môže. Pozri, oni čo robia. Ja si myslím, že sa môže. No niektorí sa tu modlia, niektorí tu scrollujú TikTok. Tío, to je mega krásne. Úplne to je krásne, krásne. Čo oni robia, tie deti, veď? Oni sa tu normálne hrajú. Hello. Oh, sorry. Čo? Som zas, jak vždy, vstúpil na ten koberec. Bož. Yes, it's Only here? No inside? Yeah, you can go, you. Tu majú všetky tie ich modlitby, stoličky. Ma prenasledujú deti, ale nechcem ich moc natáčať. Krásne, krásne. I'm sorry? I'm visiting, but living here in Hurghada. Only Please? Christian? Yes, yes. Okay, welcome. Thank you. Krásne. Krásne, krásne. Bohužiaľ len ako chlapi sa môžu prísť pozrieť a ženy asi majú zakázané, no. Krásne. Krásne, krásne. You want to be on the video? Yeah. You can take photo, you? Yeah, you can. Come here. Thank you. Bye. Toto som nečakal. Ešte takto spravíme. Jo, už to začíná tam hrát. Už to začína. To je ako akt len tak. Ideme dole po schodoch. Takže Domča tam nemohla a mňa tam pustili. A jak som tam... Diskriminace. Čo? A čítala Domča, že sa tam musí ísť zatvorené kolena. Klasika, no, zaholený ramena, kolena. Takže to mám, jako vždycky tady. No tak toto ešte raz vyzerá zvonku. Tak. Takže toto je z dnešného videa všetko. My sa s vami lúčime, budeme vďační za každý subscribe, za každý like a komentár. A určite nám napíšte do komentáru, čo by ste zlepšili, čo by ste uvítali a čo by ste chceli vidieť. Budeme rádi. A ahojte. Ahoj.